Brawl Stars je jedna z najpopulárnejších mobilných hier na svete. Hrajú ju milióny hráčov a je to zábava na pár minút alebo aj hodiny. Ale za touto zábavou sa skrýva niečo, o čom sa až tak nehovorí. Problémy, ktoré ovplyvňujú každého hráča. Na tie problémy sa dneska pozrieme a zodpovieme si na tieto otázky. Poďme na to. Prvý veľký problém je matchmaking. Určite to poznáš. Ideš do hry a zrazu tvoji spoluhráči sú úplne mimo. Proti tebe stoja oveľa lepší hráči. A výsledok? Samozrejme prehra, ktorú si nemohol ovplyvniť. Tento systém často nepôsobí férovo a pre veľa hráčov je to najviac frustrujúca vec v celej hre. Druhý problém je progres. Na začiatku ide všetko rýchlo. Odomykáš veci a baví ťa to. Ale neskôr sa progres výrazne spomalí. A tu prichádza otázka. Zaplatíš alebo budeš grindovať? Hra ťa jemne tlačí k tomu, aby si kúpil rýchlejšie a rýchlo progresoval. Toto ťa môže dosť ovplyvniť. Ďalší problém je náhoda. Stardropy vyzerajú ako odmena, ale často sú skôr sklamanie. Väčšina stardropov je slabá, ale dobré veci sú extrémne zriedkavé a vzácne. A keď nevieš presné šance na padnutie Legendary stardropu, nevieš ani, či je to férové. Toto je také pol na pol. Buď vyhráš, alebo sa ti to vôbec neoplatí. Balans je ďalšia veľká téma. Niektorí brawlery sú extrémne silní a iní sú takmer nepoužiteľní. To znamená, že nehrá vždy ten lepší, ale často vyhrávajú tí, ktorí majú lepšieho brawlera. A to môže pokaziť veľmi tvoj celý zážitok z celej hry. A sme na závere videa. Takže, je Brawl Stars zlý? No samozrejme, že nie. Je to skvelá hra a za mňa moja najobľúbenejšia. Ale má to svoje problémy a tie ovplyvňujú každého hráča viac, než si myslíme. Otázka je, zlepšia sa niekedy? To môžeš napísať do komentárov, čo ťa najviac štve na Brawl Stars. A ak chceš viac takýchto videí, tak nezabudni dať like a odber. Čus!